Hezký den, vítejte na ledě u hokejového podcastu, kde s různými hosty rozebíráme různé a aktuální situace ve světě hokeje. A dnes jsme si do dalšího dílu pozvali kolegu Miroslava Helda, komentátora NHL na Slovensku a editora zpráv pro TV Markíza. Hezký den. Ahojte, želám pekný deň všetkým divákom. Miro, tak pojďme začít téma NHL, protože to je ožehavé téma, blíží se nám pomalinku, ale jistě závěr základní části. Na východě je to neuvěřitelně vyrovnané. Tak komu vy vlastně na Slovensku obecně fandíte? Je to Montreal Juraje Slavkovského, anebo si tam samozřejmě přejete, aby to byla co nejnapínavější základní část až do konce? No ja si myslím, že tá základná časť bude napínavá až do konca. Je to tak, ako si povedal, s Jurajovi Slavkovskému samozrejme všetci držíme palce. Tam je tá situácia veľmi zaujímavá práve preto, že Juraj Slavkovský zlepšil svoje výkony, darí sa jemu aj celému prvému útoku a sú naozaj mimoriadne produktívni. Navyše tam majú veľmi dobrého nováčika a možného ašpiranta na Calder Trophy, to je Lane Hudson. No a čo sa týka tej situácie, tak tam je Montreal ak sa nemýlim, 77 bodmi v 73 zápasoch a má tú druhú pozíciu tej divokej karty. Teda, ak si pomôžem ťahákom, je tam aj Columbus, ktorý sa pokúša o playoff, ten má bodov 75. Detroit aj New York Islanders majú po 74. No ale v neprospech Islanders, teda v neprospech Montrealu teraz hovorí tá negatívna šnúra, pretože z posledných 6 zápasov oni zvíťazili iba v jedinom. Napriek tomu, že ani jeden zápas nebol nejaký extra výbuch, boli to všetko vyrovnané zápasy, takže sám som zvedavý, ako to tréner Martin St. Louis namieša na posledné duely základnej časti a na Slovensku sme takí, že tie scenáre sú také, že zo 7 hráčov, ktorí hrajú v NHL, môžu byť v play-off všetci, alebo iba dvaja, a to Martin Fehervári s Washingtonom a Erik Černák z Tampa Bay, takže pre slovenských divákov to bude napínavé do poslednej chvíle. A když vynecháme a odprostíme se od toho, že Montreal má Juraje Slavkovského, tak jak ty sám osobně vidíš ten závěrečný boj o playoff a když zvážíme tedy i tu aktuální formu, protože zatím asi tu nejvýhodnější pozici v tuto chvíli má Columbus, který má tedy oproti Montrealu 2 zápasy k dobru a 75 bodů. Je to tak, ako si povedal, Columbus má 2 zápasy k dobru a za Columbus za mňa hovorí aj to, že Columbus si prešiel cez letom tragédiou Johnnyho Gaudreaua a jeho brata. Naozaj celý ten tým sa zomkol a pomerne prekvapivo predvádza výkony, ktoré ho dostávajú na hranu play-off, pretože Columbusu pred sezónou nikto neveril. Keď si pozriete tú súpisku, tak naozaj tam nie sú nejaké zvučné mená, ale Columbusu sa veľmi darí a majú výborného obrancu, ktorý môže byť ašpirantom na Norrisovú trofej pre zmenu, a to je Zach Werenski, ktorý v posledných zápasoch hráva cez 30 minút a bol aj najlepším a najproduktívnejším hokejistom Four Nations face-off, ktoré sme vysielali aj vy, aj my tu na Slovensku, takže ja si myslím, že ten Columbus má nakročené najlepšie. Samozrejme, slovenskí fanúšikovia by boli sklamaní, ale pre mňa ako takého milovníka, takých tých pekných športových príbehov by som veľmi rád ten Columbus videl tento rok v play-off. Montreal má podľa mňa ešte čas, má v tíme veľa talentu, ale chýba mu ešte istá tvrdosť a možno ešte víťaznejšie typy kádry, možno skúsenejší hokejisti, väčší hokejisti. Za mňa stále Montreal má 2,5 útoku a to je na play-off veľmi málo. Pojďme na západ. Tam teď aktuálně se dost razantně odskočilo od 9. a 8. místa, tedy toho místa, které zaručuje divokou kartu. St. Louis je teď tým, který má nejlepší formu ze všech celků NHL, 9 vítězství v řadě. Za něma je Calgary právě s Martinem Pospíšilem, což byste si asi taky přáli, aby se Martin Pospíšil dostal do playoff, ale teď je tam ta ztráta už 5bodová. Ale samozřejmě Calgary má 2 zápasy k dobru. Nicméně vzhledem k té formě St. Louis to zatím nevypadá úplně dobře pro Calgary. Nevyzerá, pretože pred časom to nevyzeralo dobre ani pre St. Louis. To strácalo naozaj výrazne veľa bodov na play-off, ale ako si povedal, to 9 zápasovou sériou dokázali tento trend zvrátiť. Slováci majú ale želiesko v ohni aj v týme St. Louis a to je Dalibor Dvorský, ktorý naskočil predčasom na svoj vôbec prvý zápas
v Profilíge, keď ho povolali z farmy a nevrátili ho späť do nižšej súťaže. Dalibor Dvorský už týždeň trénuje s prvým tímom, on sa dostal do zostavy pri neúčasti Bučneviča a očakáva sa, že s tímom zostane aj v prípade, že by postúpil do play-off, takže myslím si, že tréneri ním budú vykrývať ten káder, čo sa týka hĺbky, pretože aj hlavný tréner, ako aj generálny manažer potom jeho premiérovom stretnutí Dalibora Dvorského chválili s tým, že odohral veľmi dobrý duel a síce nemal bodový zápis do štatistík, ale bol pri jednom góle, keď bol na začiatku celej akcie a dokonca dostal aj šancu v presilovke. Takže za mňa sa teším, či tam bude St. Louis alebo Calgary, pretože si myslím, že pre slovenský hokej a pre slovenských fanúšikov je len dobre, keď sa do tej najzaujímavejšej časti sezóny dostane čo najviac slovenských hokejistov. No a čo sa týka Martina Pospíšila, ten je v ťažkej situácii, rovnako ako celé Calgary, ktorého výkony posledné 3 sezóny majú zostupnú tendenciu a týmu sa nedarí a Calgary popravde veľmi neverím. Aj preto, že v bránke majú Dustina Wolfa, ktorý je mladý brankár, ak sa nemýlim, tak je to hráč draftu z 2019. a až teraz dostal výraznejšie šancu sa presadiť pri neúčasti a zraneniach brankárov Flames. Je tam i český brankář Dan Vladař, ten tedy dělá brankářskou dvojku, tak uvidíme, jestli se tam dostane Martin Pospíšil s Danem Vladařem a Adamem Klapkou mimochodem, který má teď taky velkou formu. Pojďme ještě na jednu věc, co se týče tabulky východu a západu, a sice boj o prezidentskou trofej. Protože Washington aktuálně první místo na východě 103 bodů, Winnipeg 106 bodů a první místo na západě Capitals mají zápas ale k dobru. Jak tam bude velký souboj mezi oběma kluby o to, kdo by měl získat prezidentskou trofej? A překvapil tě třeba Winnipeg, který aktuálně opravdu také hraje ve velké formě prakticky od začátku celého ročníku? To je to, že Winnipeg hrá vo výbornej forme od začiatku ročníku. Celému týmu sa vyhol nejaký pokles, nejaké hluché obdobie, ale v tomto prípade ja menej verím Washingtonu, pretože Washington má starší káder, výrazne starší káder, jeden z najstarších v celej Profilige a myslím si, že ak niekomu dôjde či už teraz na záver základnej časti dých, alebo potom v play-off, tak to bude Washington s Alexandrom Ovečkinom. Myslím si, že Winnipeg je už skúsenejšie mužstvo, lepšie pre nich bude, že sú aj mladší a myslím si, že budú mať ešte stále viac energie. Ale aj v Lani či predlani nám to ukázal Boston, ako aj ďalšie týmy, ktoré dokázali vyhrať v minulosti základnú časť ako Tampa Bay Lightning, že sú schopné vyletieť už v prvom kole play-off, ako sa to Tampe stalo pred rokmi, či už práve s Columbusom, alebo aj Boston v Lani vlastne vybuchol hneď v tých prvých kolách, takže je to hokej a ťažko niečo predpovedať. Ja mierne favorizujem určite ten Winnipeg. Myslím si, aj vzhľadom na to, že Winnipeg má lepšieho brankára Conora Helebaka, že sú pre mňa favoritom na prezidentskú trofej. Můžeme zůstat u Conora Helibaka. To je golman, který suverénně vede všem statistikám a podle sázkových kanceláří je to vlastně jeden z největších favoritů na Hart Trophy, dokonce i před hráči v poli. Hart Trophy je tedy soutěž, nebo teda trofej pro nejužitečnějšího hráče pro svůj tým, což když to vezmeme kolem a kolem, tak v každém z těch kádrů, kde hraje třeba jeden z těch dalších favoritů, jako je McKinnon, jako je třeba Draisaitl, tak hrají ještě další hvězdy. Ale ve Winnipegu tam ty hvězdy nejsou, víceméně, a je tam Helibak, který opravdu drží Winnipeg nad vodou. Tak je to za tebe také největší kandidát na Hart Trophy? Určite áno. Ja si myslím, že pokiaľ Alexander Ovečkin neprekoná v tejto sezóne rekord Wayna Gretzkyho, že jasným kandidátom na Hart Trophy je Conor Hellebuck. Vyšiel mu aj uplynulý týždeň, však vychytal 3 víťazstvá v 3 súbojoch, má spomedzi brankárov v tomto ročníku odchytaných 57 stretnutí, čo je najviac vlastne zo všetkých brankárov a dlhodobo patrí k brankárskej špičke. Mierny pokles formy majú v tejto sezóne či Andrej Vasilevský, ale aj ďalší brankári, takže myslím si, že najväčším kandidátom na Hart Trophy, ale aj Vezina Trophy je pre mňa momentálne Conor Hellebuck. A v tomto s tebou súhlasím, že ten Winnipeg je tým bez nejakých väčších hviezd, však aj my komentujeme hokej a sám vie, že na ten Winnipeg sa celkom ťažko robí príprava, pretože tam okrem Marka Scheifeleho a Ajafala nie sú nejaké zvučnejšie hokejové mená, ale
ale súhlasím s tebou. Conor Hellebuyck jednoznačne Hartová trofej. A co boj o Ardross Trophy? Mezi sebou si to teď rozdávají Kučerov a McKinnon. Tam to taky bude asi velmi zajímavé do konce základní části a asi pravděpodobně se budou chtít zase budou chtít ty svý výkony ještě postavit na vyšší úroveň, aby jeden překonal druhého. A dá sa to ešte? Dám ti takú protiotázku, pretože však Nikita Kučerov 3 zápasy a 11 bodov v poslednom týždni. Ak sa nemýlim, mal tam 8 asistencií a 3 góly. Ja sa priznám, že mám to tu na ťaháku napísané. To sú fantastické čísla. Práve vďaka tomuto výkonu predbehol Nathana McKinnona na čele bodovania. Ja si myslím, že tam bude veľmi záležať aj od formy Tampy, pretože Nikita Kučerov je viac závislejší od formy spoluhráčov ako Nathan McKinnon v Colorade. Takže bude to zaujímavé a celkovo som rád, že tá NHL-ka je takáto vyrovnaná a že vlastne do poslednej chvíle nepoznáme dvojce v play-off, nepoznáme víťazov týchto trofejí. Mňa to naozaj baví a myslím si, že fanúšikov tiež. Ty jsi mi dal tu protiotázku, jestli se to dá, ale když vzpomeneme na loňskou sezónu, tak Kučerov 100 asistencí, McDavid 100 asistencí, 2 hráči v jedné sezóně, tak vysoká čísla, tak to je vlastně úžasný, že každý rok se NHL překonává v těchto těch individuálních, řekněme, rekordech a individuálních věcech, ne? Súhlasím a myslím si, že to teší aj Američanov a Kanaďanov, ktorí naozaj sú na takéto tie štatistiky a dokážu vyťahnuť naozaj štatistiku. Keď dá hráč nejaký hat-trick, tak oni sú schopní vyťahnuť štatistiku, že je štvrtok a kedy naposledy vo štvrtok dal nejaký hokejista hat-trick. Takže pre nich je to určite o to výživnejšie a o to zaujímavejšie. A čo sa týka tohto, no tak ten hokej sa neuveriteľne posunul. My sme mali počas Four Nations Face-Off v štúdiu Michala Hanzuša, víťaza Stanleyho pohára so Chicagom a aj majstra sveta v hokeji. A on povedal veľmi dobrý názor, s ktorým súhlasím, že ten hokej už sa tak zrýchlil, že súboje pri mantineli a nejaká fyzickejšia hra sa stáva nadbytočnou. Pretože kým tí hráči sa vybíjajú pri mantineli, tak ten puk už je na druhej strane klziska a celá tá hra sa okamžite prenáša niekam inam. Že ten hokej sa natoľko zautomatizoval, natoľko sú tam tie hracie vzorce, že táto časť hry už sa stáva ako keby zbytočnejšou. A vidíme samozrejme aj ten trend, predsa len v 90. rokoch hrali prím obrovskí hráči, obrovskí obrancovia a teraz keď vidíte či už Conora McDavida, ale aj Nikitu Kučerova bez výstroja, tak sú to normálni chlapi, na ktorých vidíš, že športujú, majú samozrejme isté partie vyšportovanejšie, ale nepovedal by si o nich, že sú vrcholoví atleti. Pojďme ještě na chvilku odskočit ke slovenským hráčům a pak se přesuneme na další téma. Co brankář Samuel Hlavaj? Je to jeden z těch vážnějších kandidátů na post brankáře do NHL přímo jako Slovák, který má tu největší šanci startovat v rámci NHL? Čo sa týka brankárov, tak ja si myslím, že určite, pretože momentálne v Zámori nemáme žiadneho brankára, ktorý by bol tak blízko k NHL a zároveň tak ďaleko. Pretože Hlavaj je v ťažkej situácii, čo sa týka prvého tímu, pretože tam spoľahlivo chytá švédska brankárska jednotka a zároveň teraz kariéru končí Marc-André Fleury. Ale ak si videl zostrihy včerajších zápasov, tak Hlavaj predviedol fantastické zákroky hodné borca nakoniec, nášho frajera na záver, tak verím, že aj tieto zábery videl generálny manažer jeho tímu a že mu to určite pomôže. Keď nie, tak sa na neho tešíme na majstrovstvách sveta. Čím to je, Miro, že slovenští brankáři nedostávají tolik příležitostí v zámoří, jestli dokážeš takhle říct, nebo tvůj vlastní názor, protože když si vezmeme třeba české brankáře, tak těch je opravdu moc, ale to startovalo dokonce rekordní množství brankářů a Slováci teď aktuálně v NHL nemají nikoho. Je to nějakou tou brankářskou školou, nebo je to třeba pověstí, že si řeknou, Češi mají dobré brankáře, vezmeme z farmy radši nějakého Čecha, nebo čím to je? Ja si myslím, že to je súhra viacerých faktorov. Sám som bol pri komentovaní zápasu, kde debutoval Aleš Steska za Seattle a presne som si túto otázku položil, pretože vy máte viac brankárov v NHL, ako my Slováci máme všetkých hráčov.
A to teda naozaj pred vami takto klobúk dole, pretože to je neuveriteľná odmena a neuveriteľná vizitka vašej brankárskej školy, najmä preto, že väčšina tých brankárov prešla vašou najvyššou súťažou, čo sa u nás nevždy deje. Hráči väčšinou na brankárskom poste začínajú v zámori na univerzitách a v univerzitných súťažiach. Veľmi dobrú prácu v tomto smere podľa mňa robí Jan Lašák, bývalý majster sveta a známy aj z vašej hokejovej najvyššej súťaže. A naozaj neviem na túto otázku odpovedať, pretože hokej na Slovensku je v stave, že sa do neho dlhodobo neinvestovalo. Hrá tu veľmi veľa legionárov a mali sme obdobie aj v našej najvyššej súťaži, že jednotkou medzi brankármi bol vo všetkých tímoch jeden jediný Slovák, takže v tomto smere sa máme od vás ešte naozaj veľa čo učiť a myslím si, že to je aj výzva pre Slovenský zväz ľadového hokeja, aby s týmto stavom niečo robil, pretože aj vaša cesta ukazuje, že sa to dá a že jednoznačne týmy NHL sú naklonené k tomu, aby dostávali šancu aj európski brankári. Není to třeba i nějakou trpělivostí, protože teď narážím třeba na brankáře Adama Husku, který chytal na farmě víceméně New Yorku Rangers, pak dostali příležitost, v tom zápase se mu to nepovedlo, dostal 7 branek, to nebylo úplně ideální, ale hned následně byl tak trochu vzteklý, že nedostává více příležitostí dostat se do hlavního týmu Rangers, tak se zbalil a odešel. Tak není to třeba i nějakou trpělivostí, že prostě brankář se musí na té farmě nějakým způsobem vychytat, než by dostal příležitost v NHL? Určite áno, hlavne treba si uvedomiť, že tých brankárskych miest je oveľa menej ako miest pre hráčov v poli. Čo sa týka NHL, je tam 32 tímov, takže môže byť iba 32 brankárskych jednotiek. Keď rátaš aj dvojky, tak je to 64 brankárov na 64 miest, na ktoré sa snaží dostať všetci brankári z celého sveta. Takže v tomto smere tá konkurencia na brankárskom poste je najväčšia z celej NHL. Čo sa týka Adama Husku, tak ten bol v ťažkej situácii. Chytal tam vtedy Georgiev so šesťorkinom, končil Henrik Lundqvist, takže tam tá konkurencia v jeho prípade bola naozaj výrazná a myslím si, že aj jeho výkony potom, či už v ruskej súťaži, alebo teraz vo Švajčiarsku ukazujú, že ide o kvalitného brankára a možno bol prehliadaný aj neprávom. Nechcem špekulovať, čo sa týka jeho prístupu. Tým odchodom niečo možno aj on naznačil, ale objektívne bol v ťažkej hráčskej situácii. Tak pojďme od NHL se teď přesunout k vám na Slovensko. Byla zveřejněna nominace, nebo ta první nominace k mistrovství světa. Prakticky všichni hráči, které máte, jsou z různých lig, víceméně spousta hráčů je tam z České extraligy, ale jeden hráč přeci jen zůstal i z KHL, což bylo ožehavé téma u vás na Slovensku. Je to golman Patrik Rybár, který je jediný, který chytá v té ruské soutěži. Tak je to svým způsobem nějaký posun vzhledem k tomu, že tam je právě jeden hráč z KHL, když to porovnáme právě s těma soupiskama předtím, anebo jedna vlaštovka jaro nedělá, jak se říká? Oveľa viac hráčov bolo v nominácii slovenskej reprezentácie na olympijskú kvalifikáciu, ktorá sa hrala tu a ktorú sme zvládli. Tam naozaj tých hráčov bolo nepomerne viac. Teraz je tá situácia z môjho osobného názoru aj preto taká, že tu je iba Patrik Rybár v nominácii z kontinentálnej hokejovej ligy, pretože objektívne, čo sa týka výkonnosti, nemali tréneri a realizačný tým koho ďalšieho zavolať, alebo ešte sú tam hráči, ktorí pokračujú v play-off. A ta situace ohledně nějaké té atmosféry, která u vás vznikla právě k té olympijské kvalifikaci, už se to nějakým způsobem uklidnilo, protože si pamatuju ty tiskové konference, kde novináři byli dost velmi přísní, nebo ne přísní, ale měli otázky neúplně příjemné pro Miroslava Šatana a ta atmosféra nebyla úplně ideální, tak se to uklidnilo už? Situácia sa ukludnila aj preto, lebo odvtedy nebol žiaden veľký turnaj. Boli prípravné turnaje, či už v Nemecku, alebo aj v ďalších krajinách, ktorých sme sa zúčastnili. A myslím si, že znova to bude teraz pred majstrovstvami sveta horúce. V Lani to bolo podľa mňa o to horúcejšie aj preto, lebo bol šampionát u vás v Prahe a Ostrave,
kde ten názor na ruskú okupáciu a ruské napadnutie Ukrajiny je oveľa razantnejší a ráznejší ako u nás na Slovensku. Takže myslím si, že aj preto to vyvolalo takú reakciu. Tento rok už takú reakciu príliš neočakávam, pretože spoločenská situácia na Slovensku je taká, že prevláda názor, že by sa politika a šport nemali miešať, s čím ja osobne nesúhlasím, ale rešpektujem teda názor vedenia Slovenského hokejového zväzu, aký momentálne má. Takže, jak říkáš, předpokládáš, že před Dánskem a mistrovství světa tam už to nebude takové, že by novináři byli přísní směrem k té nominaci? Myslím si, že novinári prísni k nominácii budú. Chýba mi ale oveľa možno taký väčší aj celospoločenský tlak na celú túto otázku, ale to už by sme zabrdli do politiky a to je oveľa širší problém ako nominácia slovenskej hokejovej reprezentácie. K té nominaci, tak už jsem zmínil, že tam je spousta hráčů z České extraligy, tak je to třeba tím, že právě opravdu ta Česká extraliga má kvalitnější hráče než Slovenská extraliga, anebo je to tím prostě, že teď jsou aktuálně títo hráči dostupní pro tu nominaci? Určite áno, Česká extraliga je jednoznačne kvalitnejšia ako Slovenská extraliga a myslím si, že Česká extraliga patrí medzi top 3 ligy v Európe. Či už kvalitou, zázemím, úrovňou štadiónov a tak ďalej. Stačí sa pozrieť na slovenské štadióny, ktoré vyzerajú ako pred 20-30 rokmi a u vás každý tým, možno okrem Litvinova, má krásnu novú alebo zrekonštruovanú arénu. Takže v tomto smere ste ďaleko pred nami a samozrejme to kultúrne prostredie potom vytvára tlak aj na majiteľov tímov, aby aj tá predvedená hra bola kvalitnejšia a to je jedno s druhým, všetko so všetkým súvisí a samozrejme potom aj divák očakáva kvalitnejší kultúrny zážitok, kvalitnejšie prostredie, kvalitnejšie výkony a tak ďalej, všetko na seba nadväzuje. Takže v tomto smere treba vnímať aj to, že ak nejaký slovenský hráč vyskočí v našej najvyššej súťaži, tak pokiaľ nejde do zámoria vyskúšať či už nejakú nižšiu súťaž alebo univerzitu, tak automaticky smeruje do českej najvyššej súťaže. A potom následne aj týmy z NHL aj v minulosti to ukázali, sú prístupnejšie podpisovať kontrakty so slovenskými útočníkmi alebo obrancami skôr, ak sa dokázali presadiť v českej extralíge ako v slovenskej. Či už je to prípad Miloša Kelemena, Regendu, ale aj Hlavaja, ktorý momentálne chytáva v AHL. Takže tých príkladov je mnoho a ukazuje to, že tá česká liga je naozaj úrovňou na takom limite a na takej úrovni, že jednoducho dá sa z nej skočiť priamo do NHL, čo sa zo slovenskej ligy objektívne nedá. Teď z tvého prostředí novinářského, jak to máte na Slovensku právě s informovaností o české extralize, případně o zájmem o tu českou extraligu? Protože, když budu upřímný, tady u nás v Čechách o slovenské extralize toho moc nevíme, v médiích se to objevuje velmi sporadicky. Tak jak to je třeba právě u vás, co se týče té naší ligy? Čo sa týka informovania o vašej najvyššej súťaži, tak my samozrejme na Vojo vysielame zápasy českej najvyššej súťaže, ktoré sú slušne sledované. A takisto ten záujem je samozrejme vyšší aj čo sa týka slovenských fanúšikov, pretože najviac legionárov, krajánkov zo Slovenska hrá práve v českej najvyššej súťaži. Takže tá informovanosť je, povedzme si, pomerne slušná, pretože aj slovenskí hokejisti v minulosti, či v Třinci, alebo v Brne a v iných tímoch hrávali v prvých dvoch lineách a dokázali získavať majstrovské tituly, najmä teda v posledných rokoch v tom Třinci. Teraz máme slušnú slovenskú enklávu aj v Brne, čo je mesto, ktoré je naozaj veľmi blízko našich hraníc a nie je problém tam zajsť autom. A slovenských fanúšikov samozrejme zaujíma, ako sa týmto hráčom darí, pretože pravidelne oni tvoria tú kostru reprezentačného týmu na majstrovstvách sveta. Když ještě zůstanu tedy u reprezentace, váš kouč Craig Ramsay, to už je, řekněme, dlouholeté spojení slovenská reprezentace a Craig Ramsay. Kdyby ty měl vystihnout nějakou výhodu být Craiga Ramsayho a naopak právě nějakou nevýhodu aktuálně, co by to bylo?
Začnem tou nevýhodou, aby sme končili pozitívne. Ja si myslím, že na Craigovi Ramseym v posledných rokoch veľmi začína byť vidieť ten jeho vek. Neviem, ako je to momentálne teraz, pretože samozrejme nie som s ním ani v dennodennom, ani v nejakom pravidelnom kontakte, ale myslím si, že už to bolo vidieť aj na posledných a predposledných majstrovstvách sveta, že možno tam chýba taká väčšia aktivita z lavičky. Hráči si ale pochvalujú či už zavedený herný systém a takisto aj taký ten pokoj Craiga Ramseyho na lavičke a zároveň toto sú tie jeho pozitíva a myslím si, že veľkým pozitívom je aj to, že je to obrovská hokejová osobnosť, čo sa týka skúseností, trénerských, takých tých zručností, takého možno 6. zmyslu, pretože na Slovensku sa pred jeho príchodom veľakrát robila reprezentácia, že sa zobrali najproduktívnejší hokejisti a z toho sa vyskladala jednoducho reprezentačná nominácia. Teraz sa častokrát v repre objavujú aj hráči, ktorí by sa možno kedysi do reprezentácie ani nedostali. Či už išlo o Regendu, či už išlo o Kelemena a takisto ďalších, ktorých jednoducho objavil Craig Ramsey a sú v úvodzovkách také tie jeho deti. A myslím si, už len za toto by sme mali byť svojím spôsobom vďační, nie už vďační, ale minimálne oceniť takú tú kvalitu, ktorú on videl možno v hráčoch, ktorých by si iní tréneri na jeho mieste nevšimli. Takže za mňa Craig Ramsey fantastický hokejový odborník. Niekoľkokrát som sa s ním rozprával 1 na 1 aj neformálne a jeho prehľad o hokeji je naozaj obrovský a vážia si ho aj v zámori. To je, myslím si, veľmi dôležité, pretože keď sme to viackrát, sme to aj zažili, aj sme o tom informovali, že keď chcel nejaký zámorský tím podpísať Slováka, tak sa nepýtal manažérov alebo nejakých ďalších trénerov, ale volal Craigovi Ramseymu. Takže v tomto pohľade je to veľká osobnosť na lavičke Slovenska, ale ja si myslím, že po týchto majstrovstvách sveta by to už chcelo možno nejaký sviežejší vietor. Aj keď potom ešte nasleduje samozrejme olympiáda. Máte na Slovensku tak nějak v hlavě čistě teoreticky, kdo by mohl Craiga Ramseyho nahradit třeba, anebo je to prostě situace, na kterou ještě tam nejste připraveni odpovídat, protože ta situace ještě nenastala, tak se to snažíte posunout dopředu? Ja si myslím, že toto je aj chyba Slovenského zväzu ľadového hokeja, pretože keď pred 7 alebo 8 rokmi podpisoval zmluvu s Craigom Ramseym, tak tá vízia bola taká, že popri Craigovi na asistentskej pozícii jednoducho vyrastie nejaký budúci reprezentačný tréner. Pri Craigovi Ramseym sa vystriedalo niekoľko asistentov, na ich spočítanie by ti nestačili 2 ruky, ale jednoducho nevyrástla pri ňom nejaká výraznejšia trénerská osobnosť a toto je možno taký čierny flag aj na tom jeho účinkovaní pri slovenskej lavičke, že jednoducho nevychoval žiadneho svojho nástupcu. Otázne je, či to vôbec bolo možné v slovenských podmienkach, či tu je nejaký adept, ale za mňa, keby som mal povedať jedno meno, tak je to jednoznačne Vladimír Orsák, ktorý ale povedal, že sa chce venovať klubovému hokeju, trénuje Banskú Bystricu, ktorá už vypadla z bojov o play-off a o majstrovský titul, ale čo sa týka skúseností, či už hráčských, ale aj trénerských, tak na Slovensku podľa mňa momentálne nie je skúsenejší tréner, ako je Vladimír Orsák. Pojďme tedy na úplný závěr. Slavkovský, Němec, Dvorský, Hlavaj. Si pozitivní ohledně toho, jak to bude vypadat jednou ze slovenskou reprezentací, případně tedy tito hráči už budou moci být na olympijských hrách, tak věříš v to, že tito mladí hráči, ať už to bude třeba příští rok nebo třeba postupem času, povedou Slovensko zpátky na ten hokejový vrchol, kdy byli před, dejme tomu, 20 lety? Teraz si ma zapálil na záver. Majstrovstvá sveta sú krátkodobý turnaj, takže tam všetko závisí od aktuálnej formy a sami aj vy viete, že tie majstrovstvá sveta sú každý rok iné, záleží od toho, ako nie len vy vyskladáte reprezentačný výber, ale ako vyzerajú aj reprezentačné výbery ostatných krajín. Ja si napríklad teraz myslím, že reprezentačné výbery USA a Kanady budú oveľa slabšie, pretože ad 1 sa blíži olympiáda a ad 2 sme mali Four Nations Face-Off turnaj, takže tam možno tie najväčšie hviezdy štartovať nebudú. Kanada a Amerika ale majú tak široké kádre, že tam jednoducho oni môžu poslať C výber a stále budú patriť k favoritom. Čo sa týka Slovenska, tak ja musím byť optimista. Samozrejme, že musím byť optimista, pretože je to práca, ktorá ma živí a ja si myslím, že
čo sa týka A kategórie, tak slovenský hokej do A kategórie majstrovstiev sveta jednoznačne patrí. Bol by som veľmi rád, keby sme častejšie boli vo štvrťfinále a myslím si, že práve táto generácia to môže postupne dosiahnuť. Či už Dvorský, Slavkovský, Nemec a ďalší, Chromiak na farme a ďalší hokejisti, Oliver Okuliar. Takže pokiaľ oni budú zdraví, bude sa im dariť a národný tím bude pod dobrým coachingom, tak si myslím, že by to štvrťfinále mohlo byť na majstrovstvách sveta oveľa dosiahnutelnejšie a postup cez neho, ako to bolo v posledných rokoch. Miro, já ti děkuji, že jsi na nás udělal čas a budu se těšit zase někdy příště a také pevně věřím, že na Slovensku budete mít tu situaci lepší a hlavně ať se daří hráčům v NHL a abyste jich měli co nejvíce v playoff. Ďakujem a ja želám všetko dobré.